Ahoj, takže máme tu 14. časť podcastu Južné pletenie. Trošku nás tu rušia zvuky, čo som nerátala. Takže ja som Lenka, konečne som si našla miestečko teraz, kde je aspoň chladok, lebo viete, aké sú tieto horúce dni, strašné. Tak reku, idem vám volať čo natočiť, lebo niečo máme hotovo. Dobre, neriešime, dedina. Takže mám niečo napletené, ale máličko. Nemám sa akože s čím chváliť, ale ideme hneď. Doplietla som. Sa mi zdá, že sú to volá humple. Sveter, je to zadarmo návod. Takto som ho plietla. Fotky ešte nemám, budú. No, čo k nemu poviem? Ručne farbená vlnka od Iva B Creative Crew. Zdá sa mi, že Nicole, to je vlnka. A kombinovala som to s čiernou arvetou. Mačky sa nám tu naháňajú. Červenou arvetou, lebo mala som jedno pradienko. Tak som to musela takto skombinovať. Akože je to také bláznivé. Treba spraviť ešte fotky. Trojštvrťový rukav. Ale tá čipka je brutálna, pekná. Takže taký svetrik na jeseň, na jar. Ja si myslím, že vhodný s trojštvrťovým rukavom. Vzadu to isté. Široké sedlo, sa dá povedať, alebo výstrih. Takže ešte raz vám to ukážem. Ale tá meletka je perfektná. Krásne to fejduje. Preto som to aj potom, ja vám to takto ukážem. Čipka. Toto to tiež pekne ukáže. A nakoniec, a ten som dala. Ja som si tento návod upravovala podľa seba. Išla som podľa návodu hlavne len to sedlo, lebo som chcela široký výstrih. Ostatné som upravovala, lebo nerobila som, tam je aj tvárovanie, aj ten spodok je, sa mi zdá, že čipka, a to som neriešila. A rukavy nemali byť. Proste je to len taký letný top, by to mal byť podľa toho návodu, ale ja som si to teda takto spravila. Takto vám to ukážem. Takže ešte fotečky treba spraviť. Takže toto by sme mali. Z toho sa teším. Potom medzi tým vznikali tieto ponožky. Už viete o tej výzve v predchádzajúcej videokratučke, kde som dávala, takto ukážem, jednu ponožku. Humple ponožky. Takže toto pletiem teraz spoločne s babami, že im postupne odkrývam návod. Je to taká čipka. A proste zároveň to aj oni so ňou testujú, lebo návod je spísaný, ale ja som ho spisovala ten návod až keď som mala upletené tieto ponožky a proste sa tam vyskytli chyby to návod. Takže ani nie je zverejnený, takže bude ešte len zverejnený, keď to otestujeme. A čo dodám k tomu? Plietla som toho zvonky teda Fabel od Dropsu. Spevnená pata, plietli sa od špičky a teším sa z nich, takže dúfam, že aj baby, čo sa zapojili, sa z nich budú tešiť. Som zvedala aj, aké vlnky použil, lebo predsa každá vlna inak ukáže. A jak som spomínala, ten môj finančný budget, to je niečo strašné. Dobre, čo, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Takže prešiel som na tento Drops. Podľa mňa ponožky za mňa sa najlepšie mne pletiu, aj pekne vynikne vzor z Arvety Classic. Ja veľmi moc nevyhovuje, neviem, je sa to proste tak strapká tá vlnka. A najlepšie mi je Arveta. Takže, ale z toho Fabelu je to fajn. Ja som moc neverila tomu Fabelu, tej vlnke, nakoľko je lacnejšia, ale páči sa mi. Uvidím, nie sú ešte ani otestované na nohách, len vyskúšané, takže sedia, takže budem viacej vedieť povedať, keď ich budem nosiť. Aj klín sa tam robí. Tieto inak rozmýšľam, že dcére darujem na Vianoce. Staršej. Sú také pekné, ona má rada takéto ponožky. Takže dávam šancu tomu Dropsu. Ďalšie ponožky. Návod je, nie je publikovaný, lebo ešte není tam dorobená tabulka. Všetko je spravené, nafotené, ale není tabulka. Také jednoduché ponožky. Tu som dala Arveta.
Taký jednoduchý vzor. To skúsim takto ukázať. Je to veľmi zaujímavé. Je to taký neutrálny vzor, že aj, som to otočila. A sú to tie šorty, ponožky, proste šorty krátke. Takže zase klien, spevnená pata. No a tuto som skúšala, hovorí sa tomu, že je to 3D pata. Si to tam vidíte. Takže to som skúšala novú patu, som na ňom zvedáva, že ako sa to bude nosiť. Tieto sa pletli dokonca z vrchu. Tu tiež plánujem s babami spraviť návod, také za spoločné pletenie, že budem postupne odkrývať a budeme pliesť od vrchu ponožky, lebo väčšina, čo zistujem teraz bab, jak som dala tú výzvu, že poďme otestovať spoločne môj návod na ponožky, tak baby väčšinou pletiu od vrchu. Pre mňa je zase lepšie od spodu, lebo nemusím riešiť špičku. Ale myslím, že som to celkom fajn zašila. No, takto. Zverám druhá. Pozrieme, pozvedáva, čo mi na to poviete. Asi myslím, že to je pohode, lebo tam je to zužovanie. Takže z týchto sa tiež teším. Ponožiek. Takže čo skoro bude určite návod na Ravelovi, ale budem na to upozorňovať. A tento štýl, mačka nám došla, dúfam, že mi sa to nezhodí. Mateo, odchod. Dobre? No a chcela by som ešte dať ešte ďalšie to spoločné pletenie od vrchu a tieto šorty ponožky. Takže budem rada potom, keď sa pridáte, ale výzva už bude v skupine na Facebooku Južné pletenie, takže už na YouTube nebudem dávať, takže dúfam, že budete sledovať stránku na Facebooku Južné pletenie a zapojíte sa. Plánujem to inak, čo testujeme zrovna tieto ponožky, humple, tak po nich by som chcela dať. No a ešte potom ma čaká teda ešte jedno, chcem spraviť spoločné pletenie a ešte to tak ďalej, detské ponožky. Nakoľko som spomínala, že som kúpila tie bolkovače pre tú dcéru. Takže takto mám 3 veci hotové. Rúžovo, fialové, sivé, čierne. Celkom dobrá kombinácia. Takže je to maličko, malé projekty. Ono to má svoje opodstatnenie, prečo menej pletiem. Ale neriešime to. Preto si to odložím. Však to je dobre teraz na chladku, lebo aj je strašne dobre popršalo v noci. Takže sa dá dýchať, ale cez deň to bude zase voľaký hýc. No, čo vám ukážem ďalej. Takže tu prebieha môj... Čo robíme to testovanie tých ponožiek. Humple. Takže ja už som takto. Baby majú tiež postupne poodkrývané. Páči, námornické koliesko. No a ja som to riešila tak, zase mám zábelku, bola v akcii, tak som si mohla dovoliť ešte predtým ju kúpiť, objednať. No a kombien toto bude, pozerám, to je Arveta, nie je to Javol. Takže špičku som takto robila, tu je už čas výpletu, vidíte, celku pekne to ukáže. No a teraz idem ku klínu pletiem, takže čakám na to. To s tým pohrám ešte, nech pletiem. Potom zverejním ďalšiu časť toho klínu paty. Babia si bude už potom voliť svoju výšku podľa seba, či sú šorty alebo klasika dlhé, alebo vyššie, alebo jak ich správne nazvať. Klasické ponožky. Zo spodu sú hladko. Ak ste si všimli, ja mám syndrom druhej ponožky, takže ja musím pliesť 2 naraz. To je pre mňa základ, lebo ja by som uplitla tú jednu ponožku, ale druhú by som už neuplitla. Takže preto ja takto pletiem. Na to Magic. Inak s tým Fabelom som spokojná. Akurát Majka Drábiková, pomaly všetci ju poznáte, babu, je šikovná, ona vystihla. Ja som sa bála pridať, lebo tu vzor začína, že nahodiť. A na konci končí hladkým. Čiže Majka mi povedala, ja to potom upravím v tom návode, ak sa bude zverejňovať, vrchná časť, táto ihlica 1, bude sa pliesť na 33 ok a ihlica 2, 32. Kvôli tomu, aby ten vzor vychádzal, že začne sa hladkým a končí sa hladkým.
ale pekne to akože ukáže. Ja si myslím, že to je pekný vzor, ja neviem, jak sa to vám ľúbi. Je to také zaujímavé, tie lístočky, že jak sa vykresľujú. V strede tá čipka jemná a po krajoch. Takže takto, potom mám rozpletené. Potom mám ďalší pullover rozpletený. Ja si to musím takto vyťahnuť. Nitky jasné. Takýto farebný. Telo už mám. Jeden rukav mám. Taká farebná divočka. Ale strašne sa mi to páči. Proste. A začal som druhý rukav robiť. Takže to bude na jeseň. Tá šedá, to sa mi zdá, že to je od Bisigarno Bio Shetland. Teraz neviem, to by som klamala. Tu mám spletaný golier. No a melírka je zás od farbiarky Iva B. Creative Crew. Jej vonky už poznáte v skupine Južné pletenie. Má tiež svoju stránku na Facebooku, keď si dáte Iva B. Creative Crew. A toto jak vzniklo? Toto vzniklo tak, Peťa Machová Kožilová, došlo mi od nej mail na testovanie letného trička. Tak som napísala, väčšinou ma aj vyberajú na tie testy, lebo ja dávam veľkosť 1. Takže ma vybrala, došiel mi návod, no a malo by to byť tričko. Ja som nestihla termín a nakoniec som sa rozhodla, lebo to telo mi príde, mám na kameň, robí zlotu. Ja mám to telo, proste je to teplá vlna, proste nemala som iné vonky, akými testovať, preto som sa rozhodla, že letné tričko by to nemohlo byť, takže spravím normálne klasika, dlhý pullover. A Peti to napíšem, jak to bude hotové, pošlem aj fotky, lebo návod má perfektne, je bezchybný, na veľkosť 1. A proste sa ospravedlňujem, že musela som to takto riešiť, lebo som nemala letnú priacu doma. Takže takto. No, takže vidíte moje rozpletené, niečo upletené. Máme to také, ja neviem, niečo sa deje proste. Deje sa s mojím telom niečo. Ja to dám. Lebo vidíte, aj to vystupovanie nie je dobre na kamere. Proste stala sa taká vec. A neviem, či ma pochopíte. Práce znižovali stav. Ja som brali to tak, kto prišiel posledný, tak ten odchádza. Takže ja som tam bola 5 rokov a tým pádom behom týždňov, 2 týždňov proste znižovali stav, konec. Dobre, bola dovolenka a také veci a proste u mňa vypukli, ja neviem, možno ma odsúdite niekto, ale ja si to už konečne uvedomujem. Vypukli mi úzkostné stavy. Neviem, či to poznáte. Je to strašne zložitý stav. S vašim telom sa dejú nenormálne veci. Je to také ako... ja to neviem opísať, čo sa deje. To je strach, že sa čo stane a proste také veci. Tým pádom som na penke. Mohla by som pliesť veľa. Lenže proste... Prvé začiatky, jak to vypuklo, ja som minimum plietla, ja som nemohla, ja som normálne z toho pletenia dostávala že úzkostné stavy. Je to pliaga, je to svinia choroba. Dá sa liečiť, rozhodla som sa rapidne, veľmi rýchlo. Išla som obvodnej lekárke, povedal som, aký je problém a proste ísť na psychiatriu lieky. Prvé dni liekov boli veľmi ťažké, čo vám poviem. Ale už to je lepšie, sa zregenerovávam s tým, dávam sa dokopy, akože je to veľký rozdiel, lebo z začiatku ono to bolo také, že vy sa bojíte ísť napríklad z tomu, lebo že sa vám volá, čo stane proste, nedáte to. Takže bola som v kuse zavretá a nebolo to jednoduché. Aj keď ten stav proste došiel na vás, vy ste museli stále volať, čo proste robiť. Ja som nechcela do toho sa utápať, proste ja som sa snažila to ako odstrániť, že aby ma to rýchlo prešlo. Tak teraz je to lepšie, len troška mám problémy vystupovanie na tej kamere, jak vidíte, troška horšie ešte rozprávam kvôli tomu. Je to ťažké, neviem, či to vládu poznáte. Takže je momentálne penka, troška sa rozbieham s tým pletením, je to už lepšie.
riešim veľa prechádzky, už je to taký stav, že už aj začínam sama chodiť von, že už sa nebojím, on je to také opatrné. Neviem, čím to vzniká táto choroba, ale akože fakt, je to des. Je to, ja neviem, akože, ja nehovorím, že sa za to hanbím, ale veľa ľudí to nepozná a možno, že vás odsúdi. Lebo ty máte aj obmedzenia, keď vypukne u vás tá choroba, vy možno, že idete do spoločnosti, ale vy tam nevydržíte, proste príde na vás úzkostný stav. Ja už teraz, ak mám tie lieky, tak zvládam tie úzkostné stavy. Ja ich teoreticky ani nemám, sa dá povedať. Ale mám také sem tam stavy, alebo sú to také akože úzkostné ataky, ale zvládam ich. Verím si, chcem s tým bojovať. Ale ešte je cesta predo mňou. Akože krátko na začiatku teoreticky tejto liečby, čo ma troška tak ubíja, že tým, jak ja som na tej penke, moja penka je mizerná, takže nemôžem si už teraz vôbec dopriať kopka, takže budem len pliesť toho, čo mám doma ešte. No predsa aj zastavila sa teoreticky troška tá prerábka, nie že zastavila, ona sa úplne spomalila. To je tiež troška také, ja neviem, deprimujúce. Akože depky nemám, to som rada, to mi nebolo špecifikované. Len ma to tak ubíja, že vidím niektoré návody ma oslovia a teraz, ja neviem, na to matroš doma. Proste jak, toto ma mrzí s tou Peťou uživo, že no, že ja jej tu takto asi vysvetlím, ako proste stala sa taká vec, že ja som strašne chcela otestovať to tričko, ja som to mala aj v pláne. Lenže ja som si neuvedomila, ja som si vybrala farby, aj keď som zväčšila stále ihlice, do určitej proste viete, hrubky ihlic môžete ísť. A tu som už bola na veľkých ihliciach proste a to nemôže byť letné tričko, to by som neunosila a strašne sa mi to páčilo, akože tá kombinácia. Takže preto môj test skončí ako pullover, takže budem to musieť riešiť. Nakoľko si vážim, že Peťa ma vybrala. A to také, teraz to pletenie mi pomáha mi sledovanie podcastov a neviem, je to akože ťažké, celkovo to vystupovanie, chcem vám natočiť podcasty, chcem viacej pliesť, ale nejde to. Teraz akože dosť ma tak berie, že sa dosť bab pripojilo do toho pletenia týchto ponožiek, čo som rada, čo som nečakala, pridalo sa ich dosť aj do skupiny. Ono je fakt tá choroba svinia. Je to svinia, tak poviem na rovinu. Neprajem to nikomu, dúfam, fakt verím tomu, že sa jej zbavím, že to dokážem, verím si. Neviem, či bol kto s tým z vás prešiel, ale je to zle. U mňa to je tak, že tieto do obedia už akože sú fajn, aj po obedia, ale večery sú najlepšie, teď som už taká uvoľnená, ja som asi bola najradšej večer. Čo najviac mi pomáha, aj keď sa cítim zle, napríklad keď takto svieti slnko, proste buď do toho bazéna, alebo proste, aby som bola na slnku, to slnko ma dosť dobíja. To je taká záchrana. Ale začiatky boli veľmi ťažké. Neviem, či to z vás proste niekto pozná. To sa mení celý človek. Menia vás lieky na začiatku, prechádzate peklom. A potom je fajn, že začnete s tým bojovať, spierať sa tomu a začnete sa prekonávať, robiť pokroky. Tak. Teraz sa zachránim s tým spoločným pletením. Mám takú, akože sa dá povedať, internetový okruh teraz priateľov. Len niekedy nestíham odpisovať, alebo nie, že nestíham, alebo nechcem, proste to nejde. Ja si proste musím, keď mám tie svoje blbé chvíľky, zamestnávať hlavu stále. To je podstatné, lebo tým pádom to prekonávam. Musím sa napiť. Ono je super.
Už keď som si tak verejne vyšla, už čo s tým spravím. Možno ma odsúdite za to, že ja neviem, že som chorá, alebo čo, psychicky labilná. Netuším. Ja to beriem tak, že ja to beriem ako teraz výzvu proste. Ja som na začiatku liečby a budem bojovať. Ja prekonávam všetko. Ja to aj plánujem ešte viacej prekonávať. A chcem byť zdravý človek. Psychika, ja neviem, predtým, keď Vlado povedal labilný, ale čo je vlastne labilný človek? Že jeho myseľ proste je psychicky je vyčerpaná? Neviem, jak to vysvetliť. A hudba. Neviem, možno pozadí počujete hudbu. Hudba mi strašne veľa pomáha. Ja dúfam, že teraz sa troška rozbehnem s tým pletením. Penka mi bude pokračovať, to je jasné. Troška budem musieť s tým akože... Nie, že kľudový režim, ja nepotrebujem kľudový režim, ja potrebujem práve že zamestnať tú hlavu. Len fakt ma akože začína tak troška mrzieť, že milujem to pletenie. Pletenie milujem roky a teraz proste, jak neprvýkrát došla teraz penka. A tá penka išla proste na trvalé príkazy, proste čo sú mnou dané. A z mužových peňazí proste takto fungujeme. Teraz mala ide do školy, proste treba do školy kúpiť. Takže to ma mrzí, že tú vlnu si teraz už nebudem môcť kúpiť, čo som zistila. Objednala som si teraz ešte posledné, poviem tak, pradienka od Iva B. Creative Crew, ale to mi z rodiny boli darované pre radosť peniažky. Tak som to zachránila. Mrzí ma to, takže budeme, akože ja mám tam vlnu, ale neviem pliesť niektoré projekty, ktoré by som chcela proste. To ma tak mrzí a ubíja, poviem. Lebo ten stav momentálne nedovolí ísť do práce. Pre mňa ako fakt je najlepšia komunikácia s ľuďmi. Vtedy zabudnete na všetko, keď máte príjemnú spoločnosť, máte s tým človekom, o čom sa rozprávať. Došiel na sem kocúr, ja ho troška posuniem, aby náhodou mi statív nezhodil. Moritz. Je to ťažké. A to asi aj ukončím. Dúfam, že ďalší podcast bude lepší. Aj ma za toto neodsúdite. Nechcem to skrývať, proste vidíte, že to vystupovanie není v poriadku. Ako ja sa cítim dobre, ale ešte to není ono. Možno, že týmto pádom stratím veľa z vás sledovateľov, neviem. Ale som vďačná za každý komentár, ktorý mi dávate, za odbery. To ma teší aj za to, že ste sa zapojili do toho pletenia. Neviem ako... Či ďalej natáčať, nenatáčať. Čo bude? Akože, tak myslím. Akože natáčať asi budem, ja si myslím, len už menej, lebo tá vlna. Škodočka. Som ja blázon. Tak chorá hlavička, čo spravím. Ale aspoň som rada, že som si to priznala a chcem bojovať. Lebo keď si zoberete, akože ja som takto zdravá, ale čo viem zo psychiky, môžete mať také zdravotné problémy. A to nechcem dopustiť. Chcem byť zdravý človek. Tak preto sa snažím prechádzať, lebo mi to prospieva. A komunikácia. Takto tu, akože ja nemám s kým komunikovať. Myslím, v tejto dedine nemám tu také kamarátky. Ľudia sú proste zvláštni, alebo ja som zvláštna, neviem. Proste. Ja by som potrebovala proste človeka. Nie, že sa ja nepotrebujem, to není ani dobre, ja sa nemôžem sťažovať. Ide o to, moja rodina, aj okolie rodiny, neľutuje. To je super. Proste je ti zle, tak ti je zle, rob s tým niečo. Takže s tým robím, bojujem. Nie je dobré ľutovať proste. A tým pádom ja som rozhodnutá bojovať. Len by ma viac potešilo, že vieš, máš tu kamošku, alebo ja neviem, pletiara, to je jedno, a pletiarku. Proste, že trávite ten čas spolu, pokecáte.
príde človek na iné myšlienky. Dobre, ukončujeme to. Tak, ak bude veľké dislajky, zrušenie odberu, chápem. Len vás poprosím, neberte ma ako blázna, je to proste choroba. Je to ťažké. Ahoj.